Vraciame odbornosť späť do verejnej diskusie. Na nekvalifikovanosť totiž doplácame všetci. Zamestnávatelia odborne, aby odbornosť bola vždy na prvom mieste. Jednou z vážnych tém, ktoré v súčasnosti zažívame, je energetická kríza, ktorú treba predovšetkým riešiť na globálnej úrovni. Neznamená to však, že ju netreba riešiť aj na lokálnej a národnej úrovni. Práve naopak, čím viac odborných stanovísk, názorov a riešení nájdeme, tým viac dokážeme pomôcť podnikom, domácnostiam, ale aj občanom v jej prekonávaní. No a ako? Tak o tom sa už budem rozprávať s prezidentom najväčšej zamestnávateľskej organizácie na Slovensku, Republikovej únie zamestnávateľov, pánom Miroslavom Kiraľ-Belgom. Dobrý deň, pán prezident. Dobrý deň, prajem. Vítajte. V zamestnávateľskom podcaste Odborne.zamestnávateľia sa s vašimi kolegami už niekoľko týždňov venujeme rôznym ekonomickým problémom a snažíme sa hľadať odborné riešenia na tieto ekonomické problémy. A priznám sa, že každý podcast, ktorý sme nahrávali, sme zistili, že čo oblasť, to problém. Preto by som využil túto príležitosť, že ste tu ako prezident Republikovej únie zamestnávateľov. A začneme tak všeobecne. Prečo sa podľa vás nedarí pri riešení zásadných ekonomických otázok a problémov dosiahnuť zdravý kompromis medzi odbornosťou a politikou? Je to iba špecifikum Slovenska, alebo potýkajú sa s tým aj vaši kolegovia v zahraničí, v Európskej únii? Ťažká otázka. A keď som si niekedy pozeral, odkiaľ pochádza slovo politik a politika, tak som našiel jedno zdôvodnenie, alebo teda jeden popis, že to pochádza zo starogréckeho slova a v preklade do našej slovenčiny by to malo znamenať štátny, občiansky, verejný. Nenašiel som tam odbornosť. Tým nechcem povedať, že pod pojmom politik by sme nemali nájsť odbornosť, ale práve to, čo som hovoril, že tá odbornosť by tam mala byť pod tým názvom politika. Nemali by sa tieto dve slová nejakým spôsobom vylúčovať alebo nahrádzať. Zrejme každý očakáva, keď hľadáme nejakú pozíciu alebo obsadenie nejakej pozície, hlavne teda do súkromnej firmy, že ten uchádzač má nejaké predpoklady a spĺňa nejaké predpísané požiadavky na danú pozíciu. A tie požiadavky závisia od toho, o akej pozícii hovoríme. Sú tam odborné požiadavky, potom sú požiadavky týkajúce sa povedzme soft skills, manažerských skúseností a podobne. A pri tých osobných pohovoroch s kandidátmi hľadáme aj ten feedback, background toho človeka, prečo by mal alebo nemal byť vybratý práve ten konkrétny uchádzač alebo uchádzačka. No, mierim k tomu, že nie som si istý, či takéto niečo sa udeje po vytvorení koalície. Teraz nemierim len na túto koalíciu, ale vo všeobecnosti. Myslíte všeobecne, či dokážu nájsť odborné schopnosti? Pretože počul som aj taký názor, že no veď ľudia si vybrali. Ja s tým celkom nesúhlasím, pretože my ľudia pri tých voľbách dávame hlas konkrétnej strane, možno konkrétnemu človeku, ale my ho nevyberáme na post exekutívnych úradníkov, či už ministerských alebo nižších, alebo my ich nevyberáme na post nejakých vedúcich skupín, politických skupín v rámci parlamentu, politických klubov. My vyberáme strany a my žiadame, aby tie strany našli spoločnú reč a vytvorili zmysluplnú koalíciu a vytvorili zmysluplnú vládu a exekutívu. No, ja si nemyslím, že toto je špecifikum na Slovensku, že len tu máme také situácie, že mnohokrát prídeme na konkrétne debaty, kde očakávame odbornosť a bohužiaľ sa aj nedočkáme. Ale akceptujem aj to, že akýkoľvek politik je zručný do takej miery, do akej miery je schopný vytvoriť okolo seba tím, načúvať tomu tímu odborníkov a potom sa už rozhodnúť autokraticky alebo demokraticky. A toto by sme očakávali, keby sa aj v tejto dobe podarilo, keďže sa nám kreuje o chvíľu nová vláda, aby sme na jednotlivých ministerstvách našli politikov, ktorí budú mať tie odborné skúsenosti, respektíve odborné tímy a budú mať tie
predpoklady na to, aby ich manažersky dobre riadili a vedeli s nami komunikovať. No uvidíme, či sa to podarí. V každom prípade to nová vláda nebude mať jednoduché, pretože ako sme spomínali, jednou z tých dôležitých tém, ktorým sa bude musieť venovať, je práve energetická kríza, pri ktorej by sme mali premýšľať nielen nad riešeniami, ale mali by sme poznať aj jej príčiny. Ako podľa vás vznikla energetická kríza? Určite k tomu prispel konflikt na Ukrajine, ale čo ešte iné? No, samozrejme, ona sama nevznikla, vytvorili sme si ju my sami. Pozrieme sa na Západ, veľkú veľmoc, čo sa týka výroby elektrickej energie z jadra, Francúzsko, ktoré malo plánované odstávky svojich jadrových elektrární a zároveň bolo postihnuté tým, že v rámci vysokého sucha v danom období nebolo dostatok vody na to, aby mohli počas plnej prevádzky chladiť tie jadrové reaktory, takže nešli na plný výkon. Čiže mali nedostatok elektrickej energie vo vzťahu ku svojej spotrebe. Máme tu legislatívu Green Deal, Fit for 55 a snahu dekarbonizovať a tým pádom znižovať výrobu z fosílnych palív. A Nemecko vlastne pristúpilo k tomu, že začalo odstavovať a v mnohých prípadoch odstavilo uholné elektrárne a očakávalo, že výroba elektrickej energie z tých obnoviteľných zdrojov a z jadrových zdrojov nahradí v dostatočnom množstve tú nevýrobu z fosílnych palív, z uhlia, zemného plynu. No, nestalo sa tak, keďže nebolo dostatok tej elektrickej energie. A tretia vec je, že teda tie obnoviteľné zdroje klasické, keď to takto nazvem, to znamená hlavne solárne a veterné elektrárne, to nie sú tie typy zdrojov, ktoré majú zabezpečiť plynulú dodávku elektrickej energie hlavne pre spotrebu priemyselných odvetví a veľkých energeticky náročných podnikov. To sú dodatočné zdroje. Čiže vytvorili sme veľmi dobré podmienky na to, že keď prišiel ten veľmi nepríjemný konflikt a útok Ruska na Ukrajinu a s tým súvisiaci veľký dopyt po uhlí, respektíve veľký dopyt po zemnom plyne, tak ten agresor využil túto situáciu a vlastne umelo vyeskaloval ceny zdrojov pre výrobu elektrickej energie do takých výšok, akými sme boli svedkami za posledných niekoľko mesiacov. Presne to, čo hovoríte, to bol jeden z tých negatívnych dôsledkov energetickej krízy, že ceny vyskočili naozaj vysoko hore, či už ceny pre podniky alebo ceny pre domácnosti. Viaceré krajiny prijímali opatrenia voči tomuto. Aj Republiková únia, teda vrátane Slovenska, aj Republiková únia intervenovala snáď všade za to, aby sa tieto opatrenia prijali na zmiernenie následkov vysokých cien energií. Ako ste dopadli s týmito požiadavkami na zavedenie okamžitých a adresných opatrení v energetike? No, my sme dosť zavčasu začali búšiť, keď to poviem takto ľudovo, na tých stretnutiach s ministerstvom hospodárstva a teda s predstaviteľmi vlády, ministerstva financií, ministerstvo životného prostredia, že je potrebné okamžite prijať nejaké opatrenia a snažiť sa znížiť tú celkovú cenu elektrickej energie alebo zemného plynu. Teraz keď hovorím celkovú, mám na mysli nielen tú časť, ktorej hovoríme cena komodity, to znamená samotnej zložky elektrickej energie alebo cena plynu, ale aj na to naviazané tarifné a distribučné poplatky, ktoré slúžia k tomu, aby sa vyzbierali peniaze od spotrebičov alebo spotrebiteľov, na to, aby sa kryli náklady na prenosovú sústavu, na systémové služby, na distribúciu a podobne. Tieto prenosové tarifné poplatky distribučné má každá krajina nejakým spôsobom nastavené. Slovensko ich má po svojom a výsledok bol taký, že povedzme ešte pred krízou sme boli svedkami toho, že keď komodita bola povedzme 50 eur za megawatt hodinu elektrickej energie, tak celková cena sa vedela vďaka týmto distribučným tarifným poplatkom vyšplhať aj na 70 až 100 eur za megawatt hodinu elektrickej energie. Takže náš prvý návrh ako Republikovej únie zamestnávateľov bol: urobme radikálny rez v tomto smere a nájdime spôsob, ako zrušiť tieto tarifné a distribučné poplatky pre
hovorili sme samozrejme pre zamestnávateľov, pre podnikateľský sektor, s tým, že by sme vlastne takto znížili tú koncovú cenu elektrickej energie, ktorá aj vďaka vysokej cene komodity už bola strašne vysoká. To nám nejaký čas trvalo, prepočty boli urobené, bohužiaľ nedospeli sme k tomu, no ale dospeli sme aspoň k tomu, že teda máme kompenzované tieto poplatky do takej miery, že sú stále na úrovni roku 2022. Tarifné distribučné pre elektrickú energiu, pre zemný plyn, čiže je tu nejaká úspora voči tým predpokladaným nákladom na tento rok pre podnikateľov. Táto kompenzácia bola zavedená od mája tohto roka a teraz sme boli svedkami toho, že vláda odborníkov odsúhlasila spätnú kompenzáciu ešte za prvé 4 mesiace. Čiže to sa dotkne všetkých podnikateľov na Slovensku, čo je chválihodné. Ešte raz upozorňujem, nie je to úplné odpustenie týchto poplatkov, je to len zníženie na úroveň roku 2022. No a samozrejme, hľadali sme spôsob, ako nejakým spôsobom zagepovať, ohraničiť tie maximálne ceny megawatt hodín elektrickej energie zemného plynu. K tomu došlo koncom minulého roka. Došlo tam aj nejakým kompenzáciám pre stredné malé podniky zo strany vlády za posledné 2-3 mesiace koncom roka 2022 a takisto to pokračuje aj tento rok. No ale ak by sme to sčítali a urobili takú čiaru a povedali, koľko vlastne táto vláda minula, respektíve je ochotná minúť na kompenzáciu týchto zvýšených nákladov a na podporu domáceho priemyslu, tak je to neporovnateľne menej, ako keď sa porovnáme povedzme s našimi konkurentami v Českej republike. V Čechách, včera som bol na ročnom sneme Svazu průmyslu a dopravy Českej republiky a tam znovu potvrdili to, čo už sme vedeli, že teda vyčlenili 5,5 miliárd na kompenzácie českých korún, na kompenzácie 5,5 miliárd eur, už je to v prepočte na eura, na kompenzácie vysokých cien elektrickej energie a plynu pre podnikateľov. No keď si to prepočítame len jednoducho na počet obyvateľov Česka a počet obyvateľov Slovenska, tak by som povedal, ak by slovenská vláda vyčlenila 2 miliardy, tak by sme mali byť spokojní. To, čo som hovoril, tie kompenzačné kroky, ktoré už boli realizované a ktoré ešte do konca roka dobehnú, tak podľa našich prepočtov nedosiahnu výšku ani 0,5 miliardy. Takže v tomto jednoduchom prepočte poviem, tá konkurencieschopnosť, ktorá je tu na stole svieti, konkurencieschopnosť Slovenska zrejme bude pokulhávať, keď použijem české slovo, pretože nemáme tak kompenzovaný priemysel podnikateľov, zamestnávateľov na Slovensku, ako k tomu pristúpila česká vláda. Ale zjavne z toho, čo hovoríte, a teda ak tomu rozumiem správne, nejde len o to, že slovenská vláda nebola schopná kompenzovať vysoké ceny energií na takej úrovni ako okolité krajiny alebo naša priama konkurencia, ale že skôr všeobecne išlo o ad hoc opatrenia. Bude treba nejaký krízový plán? Bude treba naozaj nejaké celoplošné, dlhodobé, koncepčné opatrenia? My v Republikovej únii zamestnávateľov si myslíme, že áno, že je to otázka času, kedy nepríde tá prozreteľnosť, ale tá nutnosť to urobiť. Pretože keď vnímame tú situáciu, v ktorej žijeme a kam sa posúvame v tejto oblasti v rámci Európskej únie, tak je potrebné zobrať do úvahy, že tá legislatíva, ktorá vyžaduje dekarbonizovať výrobu elektrickej energie, dekarbonizovať priemysel aj v iných oblastiach, tak záverom tejto dekarbonizácie okrem veľkých vynútených investícií je, že zvýšia sa prevádzkové náklady pre jednotlivé podniky a firmy. A zvýšené prevádzkové náklady znamenajú, že buď to všetko premietnete do ceny svojho výrobku alebo služby, ale na to potrebujete mať kúpyschopnosť svojich zákazníkov a teda aj obyvateľov, alebo nejakým spôsobom budete tieto zvýšené náklady kompenzovať, aby neboli prenesené do tých finálnych výrobkov. Ináč povedané, už teraz vidíme, že elektrické autá sú drahšie, ako sú autá s klasickým spaľovacími motormi. Teda ten, kto si to auto kúpi, by očakával teda, že bude mať menšie náklady na jeho prevádzku. No ak teda cena elektrickej energie nebude klesať alebo nebude
zastropovaná nejakým spôsobom, tak sa môže stať, že tie náklady budú ešte vyššie ako doteraz. To je jedna vec. Prečo by tie náklady naďalej mali stúpať? No lebo ten dopyt po tej elektrickej energii bude ohromne vyšší. Spomínané elektrické autá, ak chceme, aby viacej obyvateľov využívalo tieto autá, tak dopyt po elektrickej energie sa zvýši. Ak chceme, aby priemysel bol dekarbonizovaný, tak dopyt po výrobe sa zvýši smerom k väčšej spotrebe elektrickej energie. A tej elektrickej energie bude dosť zelenej? To je otázka, ktorú si kladieme všetci, podľa mňa aj obyčajný laik a každý občan, pretože hovoríme, že má byť zelená. Tak ak napríklad konkrétne na Slovensku spustili sme 4. jadrový reaktor, ktorý vyrába zhruba 13% celoročnej spotreby Slovenska, môžeme byť vytešení, pretože sme radi, že máme dostatok elektrickej energie, ale teraz. Ale keď príde ten zvýšený dopyt, podľa prepočtov nebude dosť tejto elektrickej energie, budeme musieť nakupovať zvonku. No keď ju budeme nakupovať zvonku, keď nedaj Bože dopyt bude prevažovať ponuku, cena podľa základného ekonomického pravidla pôjde hore. Čiže je potrebné v tomto smere niečo urobiť? No áno, momentálne máme zastropované ceny elektrickej energie pre obyvateľstvo, nielen na rok 2024, ale aj ďalej, keď to počúvame. Ale čo ten priemysel? Čo tie energeticky náročné firmy? Obávame sa, že keď sa udeje to, čo hovoria nemeckí predstavitelia vlády, ministerstva hospodárstva, že nie len, že budú kompenzovať vysoké tarifné poplatky energeticky náročnému podniku, ale budú kompenzovať ešte práve tú komoditu, tú cenu, základnú cenu elektrickej energie. Ak toto urobí Nemec, veľká ekonomika, na ktorú my sme veľmi naviazaní, a my nebudeme schopní konkurovať našou cenou elektrickej energie voči konkurentom v Nemecku a v iných krajinách, kam sa posunieme v oblasti konkurencieschopnosti? Budeme schopní vyrábať zisk na takej úrovni, aby sme platili dostatočne veľké dane, naplňali štátny rozpočet, aby bolo z čoho rozdávať? To je taká sizifovská otázka. Básnická otázka. To, čo hovoríte, tak ten koncepčný plán alebo tie koncepčné opatrenia si nevyžiada iba oblasť energetiky, ale celkovo ekonomika na Slovensku. Ja si pomôžem 2 faktami. Ak sa nemýlim, tak Rada pre rozpočtovú zodpovednosť hovorí, že máme ešte tak 2 roky, ak nepríjmeme žiadne opatrenia na zvýšenie konkurencie schopnosti Slovenska. A Národná banka Slovenska očakáva výrazné zhoršenie ekonomickej situácie a upozorňuje, že ak sa nepríjmu efektívne a včasné opatrenia na reguláciu cien energií, tak by vnímaná inflácia mohla dosiahnuť až 35% a že prípadným krachom je ohrozených skoro 700,000 pracovných miest na Slovensku, čo je strašidelné číslo. Máme za sebou volebnú kampaň, máme za sebou predstavenie ekonomických programov politických strán. Keď ste si ich čítali, alebo keď ste počúvali aj tie debaty, s ktorými strany išli do volieb, alebo už aj teraz po voľbách, máte pocit, že politické strany vnímajú tú zlú situáciu, ktorá na Slovensku je, že reflektujú na potreby či už zamestnávateľov veľkých podnikov, alebo aj stredných a malých podnikov? No, moja skúsenosť, berúc do úvahy z časti mojej šediny, už niečo nahovára, čo sme zažili doteraz a aké máme skúsenosti. Myslím si, že tu nie je problém s načúvaním, keď použijem slovo načúvanie, jeho definíciu, čo to znamená. Druhá vec je už potom načúvanie s porozumením a nájsť nejaké riešenie. Súčasná, ešte stále fungujúca vláda odborníkov nedávno pripravila, už predložila návrh tzv. Vyrovnaného rozpočtu a hlavne na budúci rok. A hlavne predložila materiál, ktorý myslím, že má názov Návrh opatrení pre ozdravenie verejných financií. Tých opatrení je tam niekoľko desiatok, možno aj 100. A ja by som povedal, tak ako som sa nedávno vyjadril, že je to Biblia, ktorú by si každý politik, ktorý teraz prichádza do vlády, mal minimálne prelistovať. A samozrejme, každá politická strana má svoj background, ako vznikla, aké má svoje predstavy, ako chce túto krajinu viesť do budúcna.
aké má zameranie sociálna demokracia, konzervatívna, liberálna. Samozrejme vládu už máme skoro zostavenú, počkáme už len na definitívne potvrdenie. Ale teda ja by som bol veľmi rád, keby tú Bibliu si tí politici prečítali a vybrali si z tých návrhov, tých opatrení to, čo im pasuje do ich politickej rétoriky a politického fungovania a hlavne teda, aby smerovali k tomu, aby sme ozdravili tie verejné financie. Obávam sa, že vás nepoteším z tých slov, ktoré sme si vypočuli. Tak nová vládna koalícia nebola nadšená z tých predložených opatrení a ani ich nepovažuje za nejaké smerodajné a nechce sa nimi úplne riadiť. Čím sa dostávame, ako keby som išiel znovu zopakovať tú otázku, že či má Slovensko šancu v takom prípade zostať konkurencieschopné. A ak by sa nič z tých opatrení neprijalo a situácia by sa naďalej zhoršovala, asi budeme poznať tú odpoveď, ktorú poviete, ale môžeme si to dovoliť? Môžeme si dovoliť zhoršiť ešte viac nekonkurencieschopnosť Slovenska? Ja to poviem tak. My môžeme rozprávať občanom Slovenska, nám všetkým, akékoľvek predvolebné sľuby alebo aj povolebné sľuby a predstavovať riešenia, ktoré budeme tvrdiť, že sú tie najlepšie. Treba sa pozrieť na realitu. Jeden z pohľadov na realitu je nedávno zverejnený tzv. prieskum tzv. Indexu Prosperity, ktorý robila Slovenská sporiteľňa spolu s Českou sporiteľňou. Samozrejme, zadefinovali si nejaké postuláty, na ktorých to bude vykonávať ten prieskum a jednotlivý proces. Bolo to predstavené na ich takej konferencii, kde som sa zúčastnila. Zároveň časť toho prieskumu bola predstavená na našej predvolebnej debate, ktorú sme organizovali ako Republiková únia zamestnávateľov. Nazvali sme to Dialóg pre Slovensko a tam bolo veľmi pekne ukázané na 2 slajdoch, kde sa Slovensko nachádza v rámci všetkých členských krajín EÚ. Záverečné číslo, ktoré berie do úvahy všetky možné oblasti, ktoré tam boli, a teraz nechcem to rozpitvovať, aby sme kvôli času nestrácali sa v jednotlivých oblastiach. Záver bol, že sa nachádzame na pozícii, ktorá je 3. od konca, najhoršia v rámci členských krajín EÚ. 3. od konca znamená, že za nami je Rumunsko, Grécko a Maďarsko a Bulharsko je na takej pozícii ako my. Nemyslím si, že toto by mala byť pozícia, s ktorou by sme mali byť spokojní. A keď ten index by nám mal ukázať lepšie čísla, tak neviem, ako je definovaná tá vnímaná inflácia, ale ak som si pozrel najnovšie predpovede na infláciu na rok 2024, ktoré zverejnila Raiffeisen Bank, tak znova Poľsko, Maďarsko, Slovensko, predpovede na rok 2024 inflácia zhruba 5 až 6 %. Ostatné krajiny okolo 3 %, niektoré pod 3 %. To je ďalší fakt, ktorý by nám mal udrieť do očí a povedať, niečo nie je v poriadku, prečo je predpoklad inflácie o mnoho vyšší ako iných okolitých krajín. A tretí fakt, ja už som spomínal ten svaz prúmyslu, na ktorom som sa včera zúčastnil a tam predseda vlády, pán Fiala, spomínal, že pripravili rozpočet na budúci rok, kde deficit pre Českú republiku plánujú na úrovni, ak si dobre pamätám, menej ako 3 %. Aký je deficit plánovaný pre Slovensko, pokiaľ sa nič neurobí? Myslím si, že je to viac ako 6 % len pre rok 2024. Čo to bude znamenať, ak nič nebudeme robiť? Jednoducho ľudovo povedané, všetko zdražie. Pretože peniaze, ktoré si budeme musieť požičiavať, aby sme vykrývali náklady, ktoré máme s prevádzkou štátnych, vládnych inštitúcií a všetkých služieb, ktoré sú pre občanov, tak budeme musieť financovať z drahších peňazí. Budú nám požičiavať za vyššie úroky. Toto bude špirála, z ktorej sa budeme veľmi ťažko vymotávať, pretože všetci vieme dobre, že špirála má nielen rast, ale aj pokles. A ten pokles bude tým hlbší, čím neskôr a pomalšie budeme robiť reformy.
Samozrejme, politik nechce robiť reformy, ktoré sú nepríjemné pre občanov a ktoré požadujú uťahovanie opasku, ale jedného dňa to príde a čím neskôr to príde, tým neskôr tie reformy budú drastickejšie. Uvidíme, ako nová vláda nájde kompromis medzi potrebou zvyšovania konkurencieschopnosti, respektíve medzi potrebou robenia nevyhnutných reforiem z toho, čo hovoríte, že naozaj Slovensko začalo zaostávať asi na všetkých frontoch a medzi tým, čo politici nazývajú zachovaním sociálneho štandardu obyvateľov Slovenska. A tým sa možno dostaneme aj k tej poslednej otázke. A to je spolupráca medzi zamestnávateľmi, vládou a odbormi, ktorá sa deje na úrovni tripartity. Zažili ste prvú a poslednú tripartitu s vládou odborníkov. O chvíľu budete mať s najväčšou pravdepodobnosťou novú tripartitu s novou vládou. Z vášho pohľadu, ako hodnotíte funkciu tripartity? Má zmysel, keď častokrát nedochádza ako keby k tomu vyladeniu tých názorov, ktoré majú zamestnávateľia a jasne hovoria o potrebe konkurencieschopnosti, o potrebe reforiem a medzi vládou, ktorá skôr hovorí o sociálnom dialógu a zachovaní sociálneho štandardu pre občanov? Trošku zo mnou cuklo, keď ste povedali, že máme za sebou poslednú tripartitu, ale potom ste už dodali že s vládou, ktorá tejto končí, vlády, hej, odborníkov. Áno, bola to prvá a posledná počas ich pôsobenia. Ja už som spomínal, že teda predložili tzv. Vyrovnaný rozpočet pre rok 2024, štátny rozpočet, s tým, že všetkým nám, nielen zamestnávateľom, respektíve zástupcom zamestnávateľom, ale aj odborárom, ktorí zastupujú zamestnancov. A samozrejme aj predkladateľom bolo jasné, že toto nie je reálny rozpočet, ktorý by mohol byť odsúhlasený novým parlamentom a že bude teda určite upravený. No, všetci sme sa chceli oboznámiť s tým, ako by to mohlo vyzerať a čo by to malo, aké dopady by to malo, povedzme, na chod štátu ako taký. Zhodli sme sa, že teda tadiaľto cesta nevedie, ale tak, ako som spomenul, zároveň bol predstavený ten materiál návrh opatrení na ozdravenie verejných financií a znovu by som počiarkol, je potrebné ho brať do úvahy, keď niekto z politikov, iných odborníkov má iné riešenie, má iné návrhy, ako nájsť čím rýchlejšiu a akceptovateľnú cestu pre ozdravenie verejných financií. Myslím si, že bude veľmi vítaný a budeme veľmi radi, keď na najbližšej tripartite nám to bude predstavené. Ale na margo tripartity by som povedal, že na jednej strane sme veľmi radi, že teda všetky pripomienky, ktoré máme k jednotlivým legislatívnym návrhom, by mali prejsť týmto tzv. Poradným orgánom. Na druhej strane by sme očakávali a máme návrhy také, že by sme chceli takú menšiu transformáciu tohto poradného orgánu, aby sa ozaj stal poradným orgánom a nie len oblasťou alebo stretnutím, kde každý povie svoj názor, ale záver z toho názoru je, že niekto súhlasí, niekto nesúhlasí, niekto akceptuje, niekto neberie na vedomie a riešenie je také, ako rozhodla vláda. Tak potom tento poradný orgán asi nemá zmysel, keď má rozhodovať vláda bez toho, že by vypočula a akceptovala nejaké pripomienky. Takže ja budem veľmi rád, ak čím skôr sa konštituuje nová vláda, čím skôr nový predseda, ktorý obvykle je ministrom práce, sociálnych vecí, konštituje novú tripartitu ako zo strany zástupcov novej vlády. Čím skôr bude prvé stretnutie, pretože je množstvo legislatívnych návrhov, ktoré budú chcieť byť riešené a my sme pripravení spolupracovať a dávať svoj poradný hlas, ako by to malo byť riešené, aby sme ozdravovali verejné financie. Budeme to sledovať a budeme vám držať palce a to nie len pri možno zmene štatútu tripartity, aby bola efektívnejšia, aby ste naozaj prijímali rozhodnutia poradného orgánu taký, ako má byť. Ale najmä teda budeme sledovať a budeme držať palce, že či sa vám podarí presvedčiť aj novú vládu o potrebe alebo o nevyhnutnosti reforiem a potrebe zvýšenia konkurencie schopností Slovenska. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Prezident Republikovej únie zamestnávateľov Miroslav Kiráľvarga. Ďakujem pekne.
A nám teda prajem, že aby došlo k dohode medzi tou novou vládou a požiadavkami zamestnávateľov práve o tom, o čom sme hovorili, o zvýšení konkurencieschopnosti Slovenska a potrebe reforiem. A teda, aby aj nová vláda počúvala odborníkov, pretože ide o odbornosť na prvom mieste. Dovidenia.